Dobrý deň, zdravím vás z Areny 71, pri mikrofóne už je Branislav Slezák, skúsený rozhodca, tréner, hráč, proste všetko dokopy. Takže ako hodnotíte prvý zápas? Vyhrali ste ho celkom s prehľadom, ale tak na skore sa to neprejavovalo. Tak s prehľadom to nebolo určite. Je to náš prvý zápas tohto ročníka. Vlastne od zimy sme netrénovali nič, neboli sme pokope, prvý raz sme pokope odtedy. Že tento turnaj bereme tak, ako aby sme sa trošku rozohrali pred ligou. Vlastne zápas, bol to ťažký zápas, Podbrezová bola naložená hráčmi Ružinova, takže určite to nebol jednoduchý zápas, sme radi za 3 body. Hovorilo sa, hlavne na časomiere, že vraj druhý zápas už máte nastúpiť, čo je na tom pravdy? Určite ne, určite ne. Dobre, Branislav Slezák, my mu ďakujeme za rozhovor. Ďakujem.